Na úvod by som vás poprosil zapamätať si tri mená. Sú to dve mená a tri osoby a budeme o nich hovoriť. Sú všetko prokurátori. Jednak je to doktor Bystrik Palovič, to je otec a syn. Jeden je prokurátor okresnej prokuratúry Bratislava 1, druhý je prokurátor okresnej prokuratúry Bratislava 5 a potom doktor Vladimír Pravda, ktorý je prokurátorom krajskej prokuratúry. Doktor Bystrik Palovič starší z okresnej prokuratúry Bratislava 1 sa už s nami stal. Viedol nezákonné trestné stíhania voči dnešným opozičným poslancom Gaborovi Grendelovi a aj Milanovi Krajniakovi. Nezákonné, ktoré konštatovala generálna prokuratúra, keď zrušila z dôvodu absolútnej nezákonnosti jeho uznesenia o vznášaní obvinení. Minulý týždeň bol zadržaný a boli robené invazívne úkony voči asistentovi pána poslanca Rajtára Filipovi Rybaničovi, ktorý je trestne stíhaný pre trestný čin ohrozovania bankového tajomstva. Tieto invazívne úkony, myslím tým príkaz na uchovanie a vydanie počítačových údajov, príkaz na prehliadku iných priestorov a pozemkov, teda v jeho prípade motorového vozidla, boli vydávané prokurátorom doktorom Bystrikom Palovičom. Z úradného záznamu, ktorý spracoval pán Rybanič a ktorý sme pripojili k našej sťažnosti voči vzneseniu obvinenia, vyplýva, citujem, potom bola urobená prehliadka vozidla, počas ktorej mi vyšetrovateľ prišiel oznámiť, že v prípade, ak nepoviem, komu som dané informácie poskytol, budem vzatý do väzby. Vraj ho to mrzí, ale povedal mu to prokurátor, teda doktor Bystrik Palovič. Tento mladý prokurátor už vlastní na základe kúpnych zmluv 3 byty, čo je celkom fajn na mladého prokurátora, ktorý je 30-tníkom. Ale čo je horšie, ak si pozriete projekt bytov pána Bašternáka na Tupého ulici v katastri nehnuteľnosti, zistíte aj ďalšie zaujímavé skutočnosti. Jednou z nich je, že v komplexe tej bytovky má byt aj doktor Bystrik Palovič mladší. Čo je ešte horšie, tak vo vzťahu k jednému bytu a nebytovému priestoru, ktoré sú, alebo boli v tom čase, vo vlastníctve priamo pána Bašternáka, tak vo vzťahu k tomuto jednému bytu a nebytovému priestoru bolo zriadené záložné právo v prospech doktora Bystrika Paloviča. Záložné právo. To znamená, že zrejme pán Palovič poskytoval úver alebo pôžičku pánovi Bašternákovi, ktorá bola zabezpečená záložným právom. To sú zmluvy, ktoré vyplývajú z katastra nehnuteľnosti. A aby tých náhod nebolo úplne málo, tak jeden z bytov v tomto komplexe vlastní aj nový dozorujúci prokurátor doktor Vladimír Pravda. A kruh sa uzavrel. Keď si pozrieme list vlastníctva 5877 a jeho históriu, keď si vyžiadate teda z katastra nehnuteľností, tak tam uvidíte, že ten byt, ktorý vlastní teda mladý prokurátor Bystrik Palovič, tak predtým prešiel sériou 12 firiem. Pričom v niektorých tých firmách sa takmer opakuje sídlo na meste Hraničiarov a opakujú sa tam v niektorých prípadoch aj mená tých ľudí, čo tam figurujú v tých firmách. Táto schéma s tými 12 firmami je veľmi podobná tým schémam, o ktorých sme hovorili pri podvodoch z DPH. Jednoducho, firmy si tam posielajú za rôzne ceny ten istý, tú istú nehnuteľnosť tak, aby jednoducho vybrali zo štátu DPH. A to nie raz na jednom byte neoprávnene, ale hneď niekoľkokrát. Nakoniec zakotví takýto byt, kde sa niekoľkokrát je silné podozrenie, že je to teda rovnaká schéma ako pri tých iných podvodoch z DPH, zakotví u prokurátora a tento prokurátor zhodou okolností dostane prípad môjho asistenta a veľmi expresne ho vybaví, čo inokedy prokurátor vydal všetko, čo mal vydať, sudca vydal všetko, čo mal vydať, polícia okamžite nabehla, zbalila ho a tak ďalej a tak ďalej. Všetko klaplo úplne perfektne a myslím, že teraz sa aj teda pre verejnosť ukazuje, že prečo sa tak stalo. Je prepojenia s Ladislavom Bašternákom a prepojenia jednej organizovanej skupiny sú jednoducho nezmazateľné a sú týmto potvrdené.